Takže ja vás vítam pri tomto mojom novom videjku. S týmto videjkom by som chcel odštartovať takúto sériu na hru Metin 2. Presnejšie sa jedná o tvorbu lokálneho serveru. Takže ako vidíte, kúpil som si VPS-ko v Ikorie. Som prihlásený vo VMware kliente, web kliente. Tak ešte som chcel poznamenať, že táto séria bude obsahovať rôzne návody na rôzne veci, čiže čo sa týka tvorby serveru na hru Metin 2, kompletné návody, ktoré sú funkčné a vyskúšané mnou. Ďalej si môžeme urobiť aj takúto sekciu, kde budem pomáhať vlastne ľuďom, kde pre nich budem natáčať riešenia na rôzne problémy. Keď budete mať s niečím problém, tak stačí napísať do komentu pod video a ja to buď vysvetlím, alebo na to natočím video. Tak, to by bolo asi všetko, čo by som k tomuto povedal. Samozrejme, zvuk sa mi dodrbal vo videu, takže musím to takto dodabovávať, aby ste to mali ako nejako okomentované, aby ste v tom nemali nejaký zmetok. Takže ja si pomaličky otvorím konzolu tohto VPS-ka. Takže klikneme pravým, dáme otvoriť konzolu. Tak, ako prvé si nainštalujeme operačný systém, takže klikneme na install, tu si vybereme Čech, tak tu na Čech, select, odenturujeme, tak tu sa ešte pozrieme, či som to fakt vybral, áno, je to tam, tak a dáme continue, tu si napíšeme svoje meno VPS-ka, ktoré bude vlastne napísané v tom príkazovom riadku. Takže si zvolím meno Metin. Tu nás si odškrtneme games, pretože to nebudeme potrebovať. Zaškrtáva a odškrtáva sa medzerníkom. Takže dáme OK. Tak. Tu nás si zvolíme OK. Nebudeme nič meniť, proste dáme auto. Entire disk. Enter. Tu dáme iba OK. Tak, finish, commit. Tak, ja to teraz stopnem, kým sa to nainštaluje, a potom budeme pokračovať, aby som to zbytočne nepredĺžoval. Takže, máme to nainštalované, systém máme nainštalované, teraz si volíme heslo, ja si zvolím heslo Metin. Heslo nie z bezpečnostných dôvodov vidieť, takže keď budete niečo písať a nič vám tam nenapíše, tak sa nečudujte, že vám to nie je vidno, áno, logicky. Takže napíšeme si svoje heslo. Tak heslo znovu, tu nadáme iba OK, odentrujeme. Tu nás sa vás to pýta, či chceme IPv4, dáme áno, pretože inak by nám nešiel internet. DHCP taktiež, dáme áno. IPv6 nemáme kúpenú, takže dáme nie. Kto ju má kúpenú, tak si dajte áno. Tu nebudeme nič meniť, dáme iba tapko a dáme OK. Tu dáme áno. Nastavíme si Európu. Som sa trošku pomýlil. Tak dáme si Európu, Czech Republic, áno. Tu dáme iba Enter. Tu sa nás to pýta, či chceme viac užívateľov, dáme nie. Dáme Exit, odentrujeme. A tu sa to pýta, či chceme nejaké manuálne modifikácie robiť. My dáme nie a dáme Reboot. Tak, teraz sa nám náš operačný systém reštartuje.
už ho máme v podstate teraz nainštalovaný. Teraz už si iba doinštalujeme rôzne doplnky, ktoré nám bude treba, čiže to bude tá MySQL databáza a taktiež port snapy updateujeme. Tak, tu si napíšeme heslo meeting, ktoré sme si zvolili. Tak, teraz chcem upozorniť všetkých divákov, nemusíme písať port snap fetch update a potom port snap fetch extract. Sú to zbytočné príkazy úplne, teda aspoň ten prvý. Nebudete ho určite potrebovať, takže stačí, ak tam proste napíšete len port snap fetch extract, ktorý vám tie port snapy aj stiahne, aj rozbalí. Tak, port snap fetch extract. Tak, táto operácia bude trvať pár minút, keď sa to nainštaluje a rozbalí všetko. Takže ja to pravdepodobne sa stopnem, aby som nezaberal moc času vášho. A aby toto video nebolo zbytočne dlhé. Takže teraz si dáme etc cshd config. Tak, takže zopakujeme si to medzera etc cshd podjebovník config. Toto vlastne slúži na to, aby sme si povolili tento server pre pripojenie z diaľky. Čiže ako FTPčko si povolíme, tak si povolíme aj puty. Pôjdeme na riadok 48, nemusí to byť presne na tomto riadku, môže to byť niekoľko riadkov dole alebo hore. Záleží to od verzie operačného systému FreeBSD. Takže nájdeme si mriežku permit root login medzera no. Mriežku si odstraníme a miesto no dáme no, prepíšeme na yes. Nie yes, ale yes. Takto. Opustíme escapeom a uložíme. Teraz je potrebné server reštartovať, takže do konzole napíšeme reboot. Musím však upozorniť, že ak nemáte dosť bezpečné heslo, tak je dobré, aby ste si toto nepovolovali, alebo časom, keď bude server bežať, aby ste si toto zakázali, pretože práve cez túto možnosť, že sa môže niekto prihlásiť na váš server z diaľky, tak vám môže váš server niekto aj hacknúť. Takže na toto by som si dával dosť pozor. Po reštartovaní sa už v podstate môžeme pripojiť cez program PuTTY, čiže nebudeme potrebovať túto VMware client konzolu. Takže toto už si v podstate môžeme vypnúť, ja to stopnem a ukážeme si, ako sa v podstate pripojiť cez to PuTTY. Takže zapol som si PuTTY, taktiež teraz si tu IPčko opíšeme, takže 89.203 89.203 249 228 port nebudeme meniť, pretože port je 22. Rovno si aj túto IPčku uložíme, takže save a dáme open. Spýta sa vás to, či chcete takéto sračky, hej. Či to chcete v podstate povoliť, to je jedno, čo tam píše. Tak a dáte meno root, heslo metin. Tak keď sme si zvolili tak.
teraz môžeme našu konzolu webovú vypnúť. Takže webovú konzolu máme vypnutú. Teraz sme prihlásení cez PuTTY. Tak a teraz už si v podstate len nainštalujeme tú MySQL databázu. Takže ako prvé si treba zvoliť typ databázy. Ako by som to tak jednoducho vysvetlil, databázy, ktoré sa používajú, je MySQL 55 a MySQL 56. Veľa ľudí robí tú chybu, že si nainštaluje MySQL 56 a na tejto databázi sa mi veľakrát stalo, že mi nefungovali registrácie a taktiež mi nefungovali nejaké tie funkcie ohľadne databázy a prepojenie s webom. Taktiež niektoré tie server filesy staršie môžu vyžadovať práve tú MySQL 55 a 56 nemusia vôbec podporovať, čiže ich funkcionalita bude nulová. Áno, čiže možno to aj nezapnete, kto vie. Ale už sa mi veľakrát stalo, že som musel z 56 preinštalovať na 55. Tak, MySQL si nainštalujeme príkazom, takže najprv si zvolíme cestu usr ports databases. To som nechcel. MySQL 55 pomočka server. Teraz dáme make install. Tak, teraz sa nám databáza začne inštalovať. Trvá to tiež trošku dlhšie. Musím však upozorniť na to, že ak vám vybehne niečo, proste nejaká notifikácia, ktorú si, možno tú prvú si ukážeme, keď naskočí taká prvá, tak to jednoducho odentrujete, nebudete nič meniť, proste stlačíte len enter a v inštalácii pokračujete. Keď sa vás to spýta znovu, tak stlačíte zase len enter a nebudete meniť nejakú tie odpovede. Ak samozrejme nie ste už nejaký ten skúsenejší a chcete si to nastaviť podľa seba, tak to odporúčam nechať defaultné. Tu môžete vidieť nejakú notifikáciu, ako stlačíte len enter a pokračujete. Áno. Takže nič zložité, si myslím, že to není. Tak, vidíme sa, keď to bude nainštalované. Takže MySQL už máme doinštalovaný. Tak, teraz nám už ju stačí len povoliť. A to príkazom etc rc conf. Tak, a tu dopíšeme MySQL podebovník NAWR sa rovná yes. Tak, teraz dáme escape, leave, save. Tak, teraz čo robíme, bude, že MySQL server ako keby zapneme. To robíme príkazom usr, prečo sa nepíšem, usr lokál etc rc.d MySQL servera mezera start. Aha, ja som sa pomýlil tu na. Tu nemá byť podebovník, ale pomlčka. Tak. MySQL máme zapnutú. Tým pádom server máme pripravený používať. Server máme používať pripravený tak. To je bolo asi všetko. Čaute.